YouTubeovom kanáli Mystery Channel. Dnes sa nepozrieme na žiadnu záhadu, ale na jeden z mnohých podvodov na internete. Možno budem tomu venovať pár častí, uvidím, či sa vám to bude páčiť. A budete mať záujem, aby som preskúmal ďalšie. Na Telegrame existujú profily, ktoré tvrdia, že majú isté stávky. Sľubujú výhry v tisícoch eur a ukazujú tikety s obrovskými kurzami. Na prvý pohľad to vyzerá presvedčivo. Lenže keď som sa rozhodol tieto zápasy skontrolovať, zistil som niečo veľmi zvláštne. Tieto týmy totiž vôbec neexistujú. Rozhodol som sa preto zistiť, ako tento systém funguje. Na Facebooku som objavil tento profil, ktorý prezentuje, že mi dá 50 eur vklad na stávky a zároveň zaručené tipy. Kontakt ma nasmeroval na Telegram, kde postuje tipy a prezentuje sa bohatstvom, drahým autom, dovolenkami a luxusom. Na tomto profile sa pravidelne objavujú tikety s vysokými kurzami. Niektoré z nich majú kurzy 30, 40 alebo dokonca viac. To znamená, že z malej stávky sa môže stať obrovská výhra. Práve toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo to na ľudí funguje. Vidíte veľké výhry, screenshoty tiketov a máte pocit, že niekto naozaj pozná výsledky zápasov dopredu. Profil sa prezentuje pod menom Marek Kováč. Tvrdí, že má insider informácie zo športového prostredia a že vie, ktoré zápasy sú dopredu dohodnuté. Keď som sa však pozrel bližšie na fotografie, objavil som ďalší problém. Tieto fotografie sa objavujú na rôznych instagramových účtoch a pravdepodobne patria úplne iným ľuďom. To znamená, že identita, ktorou sa profil prezentuje, môže byť jednoducho ukradnutá. Luxus a dôveryhodnosť. Súčasťou tejto prezentácie sú aj typické prvky, ktoré majú vyvolať dôveru. Fotografie drahých áut, screenshoty výhier a rôzne obrázky naznačujúce luxusný život. Cieľ je jednoduchý. Presvedčiť ľudí, že za týmito tipmi stojí niekto, kto už na stávkach zarobil veľké peniaze. Tipy sa pritom nedajú podať na bežných stávkových kanceláriách. Nie je ich možné nájsť napríklad na stránkach ako Tipsport, alebo Fortuna, alebo akýchkoľvek zahraničných stávkových kancelárií. Tieto zápasy existujú len na jednej konkrétnej stránke a práve to je veľmi podozrivé. Rozhodol som sa preto spraviť jednoduchú vec. Začal som vyhľadávať názvy tímov, ktoré sa objavujú na týchto tiketoch. Skúšal som rôzne databázy športových výsledkov. Google, Flashscore, Sofascore. Lenže výsledok bol zvláštny. Tieto týmy sa totiž nedajú nájsť nikde. Neexistujú žiadne ligy, žiadne historické zápasy a žiadne informácie o týchto kluboch. To znamená, že zápasy na tiketoch sú pravdepodobne úplne vymyslené. Ako to funguje? V tomto momente začína dávať celý systém väčší zmysel. Ak niekto kontroluje vlastnú stávkovú stránku, môže vytvoriť akékoľvek zápasy chce. Môže nastaviť kurzy, výsledok zápasu, môže zobrazovať výhry a môže presne určiť, čo sa zobrazí na tikete a vo výsledku zápasu. Pre používateľa to vyzerá ako reálna stávka. V skutočnosti však ide len o čísla na obrazovke OSINT prieskum. Rozhodol som sa preto pozrieť aj na technické informácie o tejto stránke. Doména stránky bola zaregistrovaná len nedávno. Vlastník domény je anonymný a stránka používa službu Cloudflare, ktorá skrýva skutočný server. To znamená, že nie je jednoduché zistiť, kto stránku skutočne prevádzkuje. Čo by pri legitímnej stránke nedávalo zmysel, pretože musí spĺňať nariadenia krajiny, v ktorej prevádzkuje stávkovú kanceláriu, aj s platnou licenciou. Keď som sa pozrel do zdrojového kódu stránky, objavil som ďalšiu zaujímavú stopu. Stránka používa hotový bookmaker systém. Obrázky športov a tímov sa načítavajú zo servera s názvom BetCoreps.
To naznačuje, že nejde o vlastnú stávkovú kanceláriu, ale o tzv. White label systém. To znamená, že niekto si kúpil hotovú platformu a len ju premenoval. Podmienky stránky. Ďalšie zaujímavé veci sa objavujú priamo v podmienkach stránky. Napríklad výber peňazí je možný až po niekoľkých vkladoch. Stránka si zároveň účtuje poplatok za výber. A v niektorých prípadoch si vyhradzuje právo zrušiť výhry alebo zablokovať účet. Takéto podmienky sú pri legitímnych stávkových kanceláriách veľmi nezvyčajné. Podozrivé veci v podmienkach. 2 typy zostatku. V texte je: The bookmaker has a system of 2 balances. Balans na stávky, balans na výber. A zároveň You cannot withdraw funds from this balance. To znamená, peniaze, ktoré vložíš, nemusíš vedieť vybrať. To je veľmi nezvyčajné. Výber až po 3 vkladoch. Je tam veta: Access to withdrawals is possible only after 3 total balance replenishments. Preložené. Výber je možný až po 3 vkladoch. Legit bookmaker umožňuje výber kedykoľvek. 10% poplatok za výber. V texte The commission is 10%. A ešte You can pay this commission by topping up your login balance. To znamená, poplatok musíš zaplatiť ďalším vkladom. Toto je klasický scam mechanizmus. Peniaze môžu zostať v stránke. V texte je The funds deposited by you are non-refundable. Preložené. Vložené peniaze nemusia byť vrátené. Stránka môže zrušiť výhry. V podmienkach The company reserves the right to void any payouts. To znamená, stránka môže zrušiť výhru. Môžu zablokovať účet. Je tam The company has the right to close your account immediately. Bez vysvetlenia. Peniaze nie sú chránené. Je tam veta Your account is not a bank account and is not subject to insurance. To znamená, peniaze nie sú nejako chránené. Originál textu je ruština. Je tam The original text of the terms is written in Russian. To znamená, ruská verzia má právnu prednosť. Zvláštne platobné systémy. Spomína sa Kiwi Cards. Kiwi je platobný systém používaný hlavne v Rusku. V postsovietských krajinách môžu meniť pravidlá kedykoľvek. V texte We reserve the right to edit, update and change any of the terms. Bez upozornenia. Inactive fee. Je tam aj poplatok za neaktivitu 5% of the amount on the account balance. 5% ak účet nepoužívaš. Matematika skamu. Ak sa na to pozrieme z matematického hľadiska, celý systém tiež nedáva veľký zmysel. Kurzy 40 alebo 50 by znamenali, že bookmaker musí vyplácať obrovské sumy. Ak by tieto stávky naozaj fungovali, každá stávková kancelária by veľmi rýchlo skrachovala. To je ďalší dôvod, prečo je pravdepodobnejšie, že ide o manipulovaný systém. Tento typ podvodu je známy ako fake bookmaker scam. Podvodník vytvorí vlastnú stávkovú stránku a zároveň vystupuje ako tipster na sociálnych sieťach. Ukazuje veľké výhry, presviedča ľudí, aby sa registrovali a vložili peniaze. A keď sa niekto pokúsi peniaze vybrať, objavia sa rôzne poplatky alebo ďalšie podmienky. Na konci tak zostanú len čísla na obrazovke, ktoré nikdy neboli skutočnými výhrami. Na internete dnes nie je ťažké vytvoriť stránku, ktorá vyzerá dôveryhodne. Oveľa ťažšie je však overiť, či je skutočná. A práve preto je vždy dobré položiť si jednoduchú otázku. Ak niekto tvrdí, že pozná výsledky zápasov dopredu, prečo by ich zdieľal zadarmo na Telegrame? OSINT zistenia sharpway.bet. Doména je úplne nová. Z dvojité VH OIS lomka RDAP sme zistili. Doména sharpway.bet bola vytvorená 2. februára 2026. To znamená, že ide o extrémne novú stránku.
Seriózne stavkové kancelárie fungujú roky. Majú históriu, majú licenciu. Nové anonymné domény sú pri skamoch veľmi typické. Registrátor. Doména je registrovaná cez Tucous Incorporated. To je legitímny registrátor, ale dôležité je, šípka do identita majiteľa je skrytá. Falošná lokalita. V registrácii sa objavuje krajina Saint Kitts and Nevis. To je známy offshore štát, ktorý sa často používa na anonymné firmy. Offshore gambling. Podvodné projekty. To neznamená, že tam scam skutočne sedí. Veľmi často je to len zakrývacia adresa. Hosting je schovaný. Doména používa námi servery. Cloudflare. To znamená, skutočný server je schovaný. IP adresa sa nedá jednoducho vystopovať. Cloudflare sa často používa na ochranu stránok, ale aj na skrytie pôvodu servera. Stránka je súčasť len scam modelu. Celý model vyzerá takto. Telegram tipster dá tipy. Down arrow. Falošné stave, vsadíš na zápasy, dopadne podľa predstav, ale zápasy sú vymyslené. Down arrow. Registrácia na fake bookmakery, majú vlastnú platformu, ktorá vyzerá ako stavková kancelária. Okrem ich fake zápasov je tam ponúka aj legit zápasov, aby to vyzeralo dôveryhodne. Down arrow. Po výhre pred ďalším sadením chcú depozit, vraj je to nejaká ochrana proti botom. Wow, lepšiu výhovorku by som čakal. Down arrow. Výber peňazí nefunguje, sem som sa až nedostal, pretože chceli odo mňa vložiť 3x35 eur, čo som nebol ochotný ani kvôli tomuto videu zaplatiť. Ak by sa našiel sponzor, tak kľudne sa ozvi do komentára, rád prejdem ďalšími krokmi. Týchto skamerov, toto je známy scam model, ktorý sa objavuje v rôznych krajinách. A nejde len o jeden profil. Podobné podvody sa objavujú v rôznych krajinách Európy, využívajú veľmi podobný model. Behom jedného večera som narazil asi na 10 takýchto bežiacich reklám len cez Facebook, ktoré smerujú na Telegram profil, falošné výhry a vlastná stavková stránka. Celý systém stojí na jednoduchej matematike. Ak ukážete dostatok falošných výhier, ľudia začnú veriť, že tento systém funguje. Stačí niekoľko presvedčivých screenshotov a príbehov o tom, ako si niekto kúpil nové auto alebo drahé darčeky. A zrazu to začne vyzerať ako jednoduchý spôsob, ako zarobiť peniaze. Lenže v skutočnosti ide o ilúziu. O matematiku klamstva. P. Internet je plný ľudí, ktorí sľubujú rýchle peniaze. Ale v mnohých prípadoch ide len o dobre pripravené podvody. Preto ak na Telegrame narazíte na niekoho, kto tvrdí, že má isté stávky alebo insider informácie o zápasoch, buďte veľmi opatrní. Ak si sa stretol s podobným scamom a chceš, aby som ho preskúmal, podel sa on do komentára pod video a ja sa na to pozriem, prípadne natočím o tom ďalšie video. A ak si dopozeral až sem, nezabudni dať like a odber, pomôže to rozvoju môjho kanála pri preskúmavaní záhad a možno ďalšej časti o podvodoch na internete, ktorý teda v súčasnej dobe nie je málo.